Zdravím vás, typéri a tipérky. Dánsky zápas aj napriek dobrým číslam a priebehu nevyšiel, no hlavu hore. Máme uhorkovú sezónu a vyšli nám 4 z 5 šortov a typy, ktoré tu nájdete, majú parametre platených servisov. Poďme však na víkendový typ. V treťom kole Rakúskej Bundesligy sa odohrá zaujímavý zápas, v ktorom 8. Lask Linz privíta lídra Red Bull Salzburg. Hostia začali sezónu ako z veľkej knihy, vlaňajšie druhé miesto bolo pre nich sklamaním. Takisto si dobre počínajú v pohároch. Lásk Linz naposledy zakopol na domácej pôde, keď prehral 1-2 s 5. Altachom. Sobotný reparát pred zrakmi domáceho publika nebude ľahký vzhľadom na to, že ťažšieho súpera ako Salzburg by hľadali v Bundeslíge ťažko. Do zápasu dnes nenastúpia iba stredopoliar Ivan Ľubič, a útočník Ibrahim Mustafa. Nie sú to však kľúčoví hráči. Salzburg odohral v stredu zápas v Champions League a remízou 3-3 na pôde Twente Enschede postúpil do ďalšieho kola, ktorom už čaká túto stredu Dynamo Kiev. Zranení sú iba útočník Fernando a brankár číslo 2 Alexander Schlager. Nemalo by to mať vplyv na priebeh zápasu. Vzájomné zápasy vyznievajú lepšie pre Salzburg, vyhral 4 z posledných 6 zápasov, kým Lask vyhral 2 krát. Dokopy padlo 20 gólov, čo činí priemer 3,33 gólu na zápas. Ostatný ligový zápas ešte vo vlaňajšej sezóne skončil presvedčivým domácim víťazstvom 7-1 v prospech Salzburgu. Domáci tým má slušnú ofenzívu, strelili gól v 8 z posledných 9 ligových zápasov. Na Salzburg, ktorý síce bojuje na dvoch frontoch, to však pravdepodobne stačiť nebude. Napriek tomu si myslím, že domácim sa skórovať podarí. Preto preferujem typ na viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,60. Pod 1,50 nehrať. Priatelia, majte krásny víkend, užite si ho naplno, ja sa vám prihlásim hneď, ako nájdem niečo v kurzovom lístku. Či to bude analýza, alebo len short, O typ neprídete. Čaute.